Spoločnosti Slovensko, smer Lipany, pravidelný odchod 13 hodín 36 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. Rýchlik 934. Domica železničnej spoločnosti Slovensko, smer Moldava nad Bodvou, Rožňava, Plešivec, Tornaľa, Číž Kúpele, Jesenské, Fiľakovo, Lučenec, Kriváň, Detva a Zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod 13 hodín 23 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3A. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, vozeň druhej triedy s možnosťou prepravy bicyklov číslo 2 a vozne druhej triedy číslo 3 až 6. Rýchlik 934. Domica železničnej spoločnosti Slovensko, smer Plešivec a Zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod 13 hodín 23 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3A.